Čaute, teraz vám spravím menšiu prehliadku nášho ateliéru pre tých, ktorí možno neprídu na prieskum a možno, že vás to motivuje práve, aby ste sa prišli pozrieť na prieskum, ktorý bude tento víkend od 27. do 29. januára. Takže toto miesto, na tomto mieste zvyčajne malujem ja, ale teraz tu má vystavené svoje práce Katka Janečková, ktorá je v prvom ročníku magisterského štúdia, to znamená, že je o ročník vyššie ako ja. Na tomto mieste momentálne visí práce Jana Hrčku, ktorý je v treťom ročníku bakalárskeho štúdia, to znamená, že je o ročník nižší ako ja. A on s nami bežne nemaluje v ateliéri, ale na prieskum ho zavesili k nám, pretože jeho práce sú dosť kontrastné oproti Katky Janečkovej napríklad. Takže sa to sem vlastne hodilo. A na tomto mieste mám momentálne vystavené svoje práce ja, teda časť z nich. A vidíte tu počkajte, hentam na tej stene sa snažím momentálne urobiť takú menšiu inštaláciu, aby to bolo vidno. Idem vlastne, malujem na stenu a snažím sa prepojiť tieto obrazy tak, aby vyzerali viac ako jeden celok, hoci sú samotné malované ako séria. Takže asi tak. Takže takto vyzerá náš dievčenský ateliér číslo 211 na Hviezdoslavovom námestí v Bratislave. Takže čaute a príďte na prieskum. Ja budem strážiť celú sobotu, to znamená 28. januára.